Hovorkyňa mesta Detva Zuzana Juhaniaková vo viacerých médiách zverejnila článok, ktorý sa snaží viniť z kauzy štrky poslancov mesta Detva. K článku sa najprv vyjadril poslanec Roman Vrťo. Mrzí ma jedna vec, že tí, ktorí chcú odhaľovať nekalú činnosť, tak sú osočovaní a ohováraní. A mrzí ma, že to robí mesto Detva za mestské peniaze. Minulý týždeň vyšiel článok, ktorý podpísala slečna Juhaniaková ako hovorkyňa mesta, kde v tomto článku nájdete meno Roman Vrťo asi možno, že 50 krát. Poslanec Vrťo vymenoval viacero nepravdivých informácií, ktoré v článku odzneli. V roku 2011 uznesenie číslo 58 hovorí, schválenie konateľa technických služieb predkladá inžinier Jan Šufliarsky, primátor mesta, takže nie Roman Vrťo. To znamená, vy ste napísali, že poslanci, ale to, že primátor robil výberové konanie, že primátor predložil tento návrh, ste naschvál alebo nie naschvál opomenuli. To znamená, že toto sa nerobí na hovorkyňu mesta, ktorá manipuluje s informáciami. Ja mám zápisnicu zo zastupiteľstva. Voľba členov dozornej rady. Uznesenie číslo 71/2015. Predkladá inžinier Stanislav Šichta, poslanec mestského zastupiteľstva, písomné materiály predložených zápisnici. Inžinier Stanislav Šichta predložil návrh na nových členov dozornej rady. Pani hovorkyňa, vy ste tu tvrdili, že Roman Vrťo predložil návrh. Znova ste zavádzali. Znova. Neoverujete si informácie, ktoré vám nikto podkladá pod ruku. Dozorná rada nezistila v technických službách nedostatky a nehospodárne nakladanie s majetkom mesta a schválila účtovnú uzávierku za rok 2015. Poprvé, dozorná rada neschvaľuje účtovnú uzávierku. Neschvaľuje. Znova ste si to nepreverili. V dozornej rade bola predložená iná účtovná uzávierka ako na valnej hromade. To znamená, že jeden dokument bol v dozornej rade dať a úplne iný dokument bol na valnej hromade primátorovi mesta. Znova ste si to neoverili a znova ste dôverovali tým ľuďom, ktorí vám to podstrčili, tento pamflet. Obyvateľe mesta sa primátora pýtajú, či je náhoda, že štrky sa odviezli k stavbám a nehnuteľnostiam, ktoré môžu mať blízko k niektorým členom dozornej rady a niektorým poslancom. Je to náhoda? Pán Roman Vrťo by sa mal zamyslieť, či práve on nie je zodpovedný za to, že sa štrkodrva nevozila len na mestské cesty, ale aj na súkromné pozemky. To myslíte vážne, toto, že čo ste chceli napísať? To naozaj myslíte vážne? Na dohady, nehovoriac o tom, že my sme dali trestné oznámenie, my si dávame trestné oznámenie sami na seba. To ste ako prekročili slušný Rubikon. Primátor dal konateľovi technických služieb finančný postih a neboli mu vyplatené odmeny. Pán primátor, viete, za akých okolností môžete dať finančný postih alebo odmeny konateľovi technických služieb? Viete, za akých okolností? Viete? No asi viete, len asi nehovoríte pravdu. Môžete to robiť len vtedy, keď valná hromada zasadne. A keďže od kauzy štrky valná hromada nezasadla, tak vy ste za kauzu štrky konateľovi neurobili nič. Škandál komentoval aj poslanec Jozef Pavlov. Pán primátor, ja sa chcem spýtať, že ktorí poslanci teda majú tie štrky, aké máte informácie od obyvateľov. Bol by som rád, keby ste mi potom na to odpovedali. Máme Detvianske noviny. A ja sa chcem preto spýtať, prečo práve v tomto čase, z ničoho nič, mesto Detva napriek tomu, že má svoje vlastné noviny, na ktoré dávame teda finančné prostriedky z rozpočtu mesta, tak si ešte platí priestor na článok. To je otázka na slečnu Juhaniakovú. Či ste si vy tento článok zaplatili vo Zvolensku tiež sama, alebo my jeden na ten istý obsah za to, že niekto niekde niečo napíše, tak ideme kupovať si priestor v novinách. Mne to príde jednoznačne ako nehospodárne nakladanie s financiami mesta, aj keď možno nejde o veľkú sumu, ale my už máme mestské noviny a myslím si, že toto je naozaj nonsens kupovať si vo Zvolensku ešte priestor. To je za mestské peniaze. Primátor ani hovorkyňa mesta neodpovedali na otázky poslanca Pavlova. Článok rozhorčil aj poslanca a člena dozornej rady technických služieb Imricha Sekereša. Článok tvrdil, že poslancom a členom dozornej rady tiež išli štrky. Pán primátor, chcem sa spýtať, zaujímavé ma tie, lebo do dneska si nepovedal nič, žiadne stanovisko, skrývaš sa. Zaujíma ma to stanovisko, že tým blízkym poslancom a dozorná, lebo minule sa ma to spýtal kolega a bolo mi až smiešne, keď sa spýtal Imro, spýtam sa ťa férové, ďakujem mu za to, lebo sa to spýtal férové. Bral si nejaké štrky?
Primátor, ty si myslíš, ja sa vzdám poslanstva, ak som ja zobral nejaké štrky. Napísali na mňa, že ja kradnem. Ja si vyprosím, aby niekto povedal, že ja kradnem. Primátor minule si tu klamal, keď si povedal, že dozorná rada bola v júni vymenovaná, mohla robiť. Tak 12.9. bola vymenovaná dozorná rada, mám to tu, zapísaná v obchodnom registri. Tu je to. Klamal si, pozri si to. A nie za mojej éry sa tam kradlo. Ako sme prišli, dali sme kontrolu. A ja si vyprosím, aby toto niekto povedal, že ja som krádol a blízky Romanovi Vrťovi. Celý úrad hovoril o nejakých fúrach. Tak na to je polícia, aby to zistila. Nech sa páči, môže ma predvolať zajtra. Ale som vedavý, či sa zdajú aj tí, čo to písali. Poslanec Vrťo sa opýtal hovorkyne mesta na financovanie článku uverejnenom vo Zvolensku. Ja len na margo toho, že len tých novín a tak ďalej. Ja som len jednu vec chcel povedať. Ja keď niečo píšem, robím si, tak ja sa potom podpíšem a ja si to platím sám. Zuzka, vy ste to platili sama, tento článok? Platili ste ho sama alebo z mestských peňazí? Objednávka išla z mesta? Viete, lebo ak to má byť osobný spor medzi nami dvoma, tak si ho zaplatte sama. Ale nie z mestských peňazí všetkých obyvateľov mesta Detva. Hovorkyňa mesta nereagovala na otázky poslanca Vrťa. Svoj názor na problematiku vyjadril aj poslanec Juraj Bódy. Ja tieto informácie, ktoré tu odzneli, poviem pravdu, počul som ich prvý raz. Skutočne stotožňujem sa, tie veci sú nepravdivé a chápem rozhorčenie mojich kolegov poslancov. Poslanci vyjadrili rozhorčenie nad neprofesionalitou hovorkyne mesta a po búrlivej rozprave prijali uznesenie, kde má hlavný kontrolór Rastislav Gonda preveriť financovanie nepravdivých článkov.